Jan má vždy pravdu. Juluhlár gymnázium by stačilo bohato jediné v celom každom kraji, lebo to by mal byť výberová škola pre extra nadané deti, ktoré budú vysoko kvalifikovaní teoretici. Tých potrebujeme, ale máličko. Ak si myslíme, že Slovensko sa hrozbám multikulturalizmu vyhne, že k nám budú dovážaní úplne iní ľudia, dobrí študovaní inžinieri, vedci, laureáti Nobelových cien, spisovatelia a umelci. Tak sme na veľkom omyle. Jozeume si ty kokos to, co bolo za umenie, ti nudisti sa tam trepali ako pri epileptickom zachvate. Nečudujem sa za takéto úchylnosti stopol. Súhlas. Lejda Krtkonaj, toto je alternatívne umenie, treba tejto tanečnici zaplatiť z dotácií a skočí aj do divadla TANC a potancovať a určite toto umenie je lepšie ako tam dokázali doteraz za ťažké peniaze. Jozeu Mozoľa veľmi dobre Kotleba správne rozhodnutie, toto nie je umenie, to je odkúkané od naháčov z nuda pláše, keď majú žúrku Ladislav Fedorčák nahý na ulici, úchyl, nahý na pláši, nudista. Nahý na javisku, umelec. Nie sa čo diviť, keď aj buzrant je vraj normálny. Iveta Mrázová to je zvrátené. Veľmi dobre urobil. Je to naozaj hnus a v kultúre to nemá čo hľadať. Jaroslav Ondrik, keby sú ti herci a ich vystúpenia tak kvalitne, tak nepotrebujú žiadnu dotáciu. Ani Nosínko, toto treba podporovať, nie hercov a buzíkov. Odokol do za Boha za národ Janka Becková, u nás je tak dobre. Ešte aj migranti utekajúci pred vojnou a hladom sa našej krajine radcej vyhnú, chvála Bohu alebo bohužiaľ. Marek Vardzaj, moslimskí ekonomickí migranti prenasledujú, vraždia kresťanov v moslimských zemiach a my ich máme prijímať. Prijali by moslimovia nás, kresťanov, do ich zemí, alebo by nás zabili, to je otázka, na ktorú si musí odpovedať každý sám. Miloslav Hrina Zumpa Dubovcová sa čo teraz neozýva a neprotestuje, ale drží tú smradlavú hubu. Simona Anomisová, cigany dokážu tých najslabších okradnúť, zbyť si zabiť. Pred seberovným utekajú ako svaby. Ciganov treba ako svaby preventívne odstraňovať. Bohuslav Vavrov, Ukrajincom nezostáva nič, len sa pripojiť k Rusku, lebo z Ukrajiny nezostane nič, rozoberú ju Poliaci. Marta Šulaková a Jan Skáno konečne prišli na to, že neutekajú pred vojnou a väčšina z nich chce len bez práce mať bývanie a podporu.
Za nič nerobenie mať pohodlný život. Nech ich pošlú. Odkiaľ prišli. Ale na Borovecková ako žena som rada, ak ženy nesedia len doma za sporákom. No táto zostava je koniec Ukrajiny. Šaňofono si Nemecko, tá čo skoro obesí Iveta Uhrinová, nech si ich Merkelová nastahuje do obyvacky. Wir schaffen das. Bitte Frau Merkel, hier sind die Regaste. Die Woche messen Geld und Sex. Rodina ich absolútne nie je prioritou štátu, naopak, sú to všetci proti rodine. Rodinu skutočne zruší svoje právne predpisy o rodičovstve, pohlavie, sexuálnej výchovy. Otecko Jana a mamiška môže byť Jožko alebo Anna a Hanička alebo Jožko Netopier, proste šialenstvo svetom, a ktoré šíria proti bloge robiť. Koľko dôchodkový príjem je tak, a koľko odrobili dôchodcom mať dôchodok, ktorý Západ považuje za smiešne, a čo pravicoví politici boli lepší, nechaj Fico sa mu zavolať, ale to, čo teraz. Sme každý vinu, kto koľko majú, aké lieky, poplatky a tak ďalej, by mladí ľudia mali prebudiť a ísť voliť, nie sedieť na šálku kávy, PC, mobilné telefóny a kritizovať ich rodičia a starí rodičia. Že sa bojíme deti, nevážili mať najprv dom, auto, dovolenka, to je dnešný trend, a bohužiaľ veľa slobodných matiek bez podpory od otca, manžela, prečo nie, aj to je na vine Fico. Distribúcia pre štátnu prospech a spadnúť vdovský dôchodok pre manželov, a kto vie, aké výhody, ktoré manželia môžu ešte mať. Problém je niekde v národe, každý s vládou, ktorú si zaslúži. Turnout in the referendum is a personal victory of everyone. Mouth Pope Francis. Christian must be a man of hope. I hope I have a successful referendum. Neexistuje život bez istých pravidiel. To si tu bude robiť každý, co chce, potom aj pedofilia sa stane normou, lebo pre nich je to normálne. Ladislav Fedorčak nu sur la rue, un pervers nu sur la plage nudiste, nu sur scène d'artiste, pas étonnant quand le bourg dit être normal. Chorí ľudia začínajú presviecať zdravých. Oni sú ti chorí.
Marco Nachtigall homosexuell ist nicht schlechter, es ist nur normal, die Männer gelernt, damit zu leben. Maria Lauceková ved, nech si žijú svoj príbeh. И Вета Мразова, это извращенное, очень хорошо сделано, это действительно отвратительной культурой, что не имеет места. Ale prečo tvrdiť, že biele je čierne a učiť to deti? Prečo sa má vakcína prispôsobiť menšine a šíriť blúdy? A najsmutnejšie na tom je to, že aj ľudia, ktorí sú za tradičnú rodinu, neboli na referende. Lebo je to v ústave. Bodka a necítia sa byť ohrození. Ale ja sa radšej budem držať morálky, aby moje deti, vnúčatá neboli vystavené násiliu týchto kreatúr.